Minulý rok bol v okrese Vranov nad Topľou z pohľadu dopravnej nehodovosti o niečo priaznivejší ako rok 2012. Vyplýva to zo štatistiky dopravných nehôd Vranovskej dopravnej polície. Na cestách Vranovského okresu došlo v roku 2013 k 161 dopravným nehodám. V porovnaní s rokom 2012 je to o 30 dopravných nehôd menej. Pri týchto dopravných nehodách bolo 6 osob usmrtených, 22 osob ťažko zranených a 105 osob ľahko zranených. Celková škoda bola odhadnutá zhruba na 542 tisíc eur. Z uvedeného počtu dopravných nehod sme mali 72 dopravných nehod, pri ktorých došlo k zraneniu osob. Alkohol bol zistený v 33 prípadoch. Aj keď počet dopravných nehod v minulom roku klesol, ich následky boli oproti roku 2012 horšie. Počet usmrtených sa zvýšil o jednu osobu, ťažko zranených o 8 a ľahko zranených bolo takisto o 23 viac. Čo sa týka času, najnehodovejší čas sme mali v časom rozpätí od 16. do 20. hodiny, kde sme realizovali 41 dopravných nehod, z toho 7 dopravných nehod pod vplyvom alkoholu. Čo sa týka dní, tak najviac dopravných nehôd sme dokumentovali sobotu, kde bolo realizovaných 29 dopravných nehôd, nedeľu 28 a piatok 25 dopravných nehôd. Výsledky analýz jednoznačne hovoria o tom, že najčastejšími príčinami vzniku dopravných nehôd sú samotní vodiči, a teda rýchla jazda, nedanie prednosti v jazde, nepozornosť za volantom, porušenie základných povinností vodiča či nesprávny spôsob jazdy. Najkritickejším úsekom, kde najčastejšie dochádza k dopravným nehodám, je cesta prvej triedy 1/18. To znamená hlavná cesta od hranice okresu s Nižným Hrabovcom až po hranicu okresu s okresom Prešov. V danom úseku cesty máme najviac dopravných nehôd realizovaných na obchvate v meste Vranov, to znamená tejto hlavnej ceste, ďalej v úseku Vranov a Topľou Čaklov, úsek Bystré Hanušovce a taktiež Hanušovce pod Lipníky. V týchto úsekoch došlo priebehu roka zhruba po 7-8 dopravných nehôd v každom úseku. Práve tieto úseky sú pod častejším drobnohľadom policajných hliadok. Do týchto nehodových úsekov je potom velený výkon služby presne v určených časoch, ktoré vychádzajú podľa analýzy. Je zameraný na hlavné príčiny dopravných nehôd. S majetkovým správcom cesty každý tento úsek je analyzovaný a tieto kritické miesta sú doplnené s istým dopravným značením. Vyznačuje sa aj vodorovné dopravné značenie ako zákaz predchádzania. Počas výkonu služby zistili vlani vranovskí dopravní policajti spolu 3389 priestupkov, z ktorých 3309 bolo sankcionovaných na mieste na sumu 150 915 eur. V hodnotenom období sme realizovali 99 trestných vecí ohrozenia pod vplyvom návykovej látky. To znamená, že vodiči požili alkoholické nápoje, kde ich dýchová skúška bola pozitívna nad 1 promile. Z uvedených trestných vecí bolo 35 vecí odovzdaných v superrýchlom konaní prokurátorovi, kde bolo rozhodnuté následne o treste. K 22. januáru tohto roka došlo na cestách Vranovského okresu už k 11 dopravným nehodám. Z toho jedna skončila tragicky, a to usmrtením chodca. Polícia preto vyzýva nielen vodičov k zodpovednej a opatrnej jazde, ale aj cyklistov a chodcov, aby nezabúdali nosiť reflexné prvky. Nielen mimo obce, ale aj v obci, tak ako mi to ukladá novela zákona, aby nedochádzalo zbytočným tragédiám, tak ako sa stala posledná dopravná nehoda na ceste 1/15 Holčikovce Malá Domaša, kde chodec sa pohyboval po ceste bez reflexných prvkov a došlo tam zrážke s motorovým vozidlom, pri ktorej bol ten chodec usmrtený.